Zdravím vás pri ďalšom videu. Tentokrát pôjde o japonskú loveckú dýku od firmy Yinxiang. Snáď som to prečítal dobre. Táto dýka vyzerá tak zdobenejšie, honosnejšie, ale to uvidíme potom. Najskôr sa budem venovať teda púzdru. Na prvý pohľad vyzerá celkom schopne, ale podľa mňa je dosť nepoužiteľné, ako to býva zvykom pri týchto lacných nožoch, lebo zase raz je to dané tvarom tej rukoveti, ktorá sa zužuje a vlastne až potiaľ to je zúžená, že ten nôž tam držať v tom púzdre nebude a dá sa pekne vytiahnuť bez toho, aby sme vôbec museli to púzdro rozopínať. Čiže na nejaké bežné nosenie možno v pohode, ale myslím, že to nie je nič moc na nejaké dlhodobé nosenie, plus ten prievlak na opasok, žiadna výhra. Prejdime k nožu samotnému. Výnimočne tento nôž prišiel zabalený v igelite s takýmto ochranným krytom na hrote. Takže fakt pri prvom pohľade hneď vidíme, že tento nôž je taký honosnejšie vyzerajúci. Hneď pri prvom pohľade na tú čepeľ nás zaujme materiál čepela. Neviem, či sa mi to podarí preostriť. Asi nie. Ale po dlhej dobe je to oceľ 440C, čo poteší. Ten nôž ako taký tiež veľmi robustný, dobre sa drží v ruke. Myslím, že by mal zvládnuť aj ťažšie podmienky. Celý nôž má dĺžku 30 cm, čepel má dĺžku 17 cm, šírku 3 cm a hrúbku 3,5 cm, čo je tiež celkom slušné. Hručka má dĺžku 13 cm. Ten nôž vyzerá celkom spoľahlivo. Až na to púzdro, myslím, že dobrá kúpa. Klasicky tvarovaná čepel. Malo by to niečo vydržať v nejakom outdoore, alebo takto prípadne aj survival, nejaké prežitie v prírode. Mal by si ten nôž plniť účel. Tiež prišiel slušne nabrúsený. A myslím, že táto 440C oceľ, že by sa mala dať celkom slušne aj dobrúsiť. Takže tento nôž môžem tiež odporúčiť. Až na to púzdro fakt dobrá kúpa. Ďakujem.